Ľudová pieseň je typickým a veľmi dôležitým prejavom ľudí v každom kúte slovenského vidieka. Bohaté kultúrne dedičstvo v sebe ukrýva aj obec Budkovce. Aby o hodnotách a tradícii tejto obce vedeli aj mladšie generácie, kolektív autorov vytvoril zborník ľudových piesní tohto regiónu. Jedinečná publikácia ľudových piesní z Budkoviec a Južného Zemplína dostala príznačný názov Na Valaľe. S myšlienkou jej tvorby prišli členovia občianskeho združenia Gazda Budkovce, ktorí boli odhodlaní zachovať skvosty ľudovej kultúry Zemplína pred zabudnutím. V podstate tam bolo okolo 8 týchto priamo zúčastnených týchto ľudí na tvorbe. Všetko v tom kolektíve zostávateľov sú ľudia, ktorí ešte sa pamätajú na tieto časy, keď zažili, že sa spievalo na Valaľe, že sa spievalo pri hudákoch, čiže si pamätali sami. Potom sme mali ten zdroj týchto piesní od tých našich najstarších ľudí. Každá pieseň má rôzne hlasy. Čiže dá sa spievať aj tak, aj inak a ešte aj inak. Zborník vznikal 3 roky s veľkou ochotou najstarších pamätníkov obce, ktorí oživovali a spievali piesne svojej mladosti. Zostavovatelia zborníka piesne zachytávali v textovom i hlasovom prejave, upravili ich do veršov a znotovali. Zozbierané piesne rozčlenili do 15 tematických profilov, pri ktorých nájdete stručný etnografický popis. Piesne ľúbostné, parobské, regrúcke, svadobné, gazdovské, pijanské, žartovné a mnohé ďalšie opisujú zložitý život predkov tak, ako ho sami prežívali, ako výraz ich smútku, bolesti, ale aj vďačnosti a veľkej radosti. Cieľ bol zachovať všetko to krásne, čo nám zanechali naši prarodičia. A druhá vec je, aby táto knižočka naša, pokiaľ vyšla, neskončila v šuflíku, ale bola využívaná nami všetkými, folklórnymi telesami, našou mládežou, aby precítila krásu tých piesní a bola na to hrdá. Kniha bola v januári slávnostne uvedená do života a pokrstená pšeničným zrnom, symbolom dedinského života. Pri tejto príležitosti v kultúrnom programe vystúpila domáca ženská folklórna skupina Pacerky, hosťujúca folklórna skupina Hatalovčan, súbor Vargovčan, zaslúžila umelkyňa Mária Mačošková, Milan Rendoš s bursinkami, Michal Adamčík a o zábavu sa postaral ľudový rozprávač Joško Joška. Vydať 1008 piesní obsiahnutých v jednom zborníku pomohli sponzori, obec, ale aj Košický samosprávny kraj. Na mieste je poďakovať všetkým tým ľuďom, ktorí venovali tomu taký čas, aký venovali, 3 roky tvrdej, mravenčej a zodpovednej práce. Je to určite nejaká forma odovzdania dedičstva tých našich predkov pre tú novú mladú generáciu. Ako tu už bolo spomenuté, aby tí ľudia vedeli, že existuje aj niečo iné ako tablet, počítač, iPhone a neviem čo všetko, že je tu aj nejaká kniha, ktorú treba otvoriť, treba si preštudovať, vedieť prečítať, porozumieť. Za krátky čas sa rozdalo strašne veľa publikácií a o knihu je fakt veľký záujem. 630 stranovú publikáciu Na Valaľe je možné zakúpiť v sume 22 eur na obecnom úrade v Budkovciach alebo u pani Irenky Volovarovej, členky občianskeho združenia Gazda Budkovce. Z Budkoviec v okrese Michalovce Martina Mištaničová.